Vážení prítomní, na mestskom zastupiteľstve zo dňa 24. novembra sa pán poslanec Sova v bode interpelácie vyjadril, že ako predseda mestského výboru číslo 7, teda ja, som jemu i pani Vyletelovej neposlal pozvánku na zasadnutie mestského výboru číslo 7, ktoré sa uskutočnilo 2. novembra za účasti primátora mesta ohľadom riešenia spriaznenia mestskej komunikácie na Holého ulici. Citujem prepis nahrávky z minulého zastupiteľstva, čo povedal pán Sova. Škoda, že tu nie je pán Grimm, pretože by som sa ho opýtal, prečo nás nezavolal ako poslancov na toto rokovanie. Ani ja, ani pani inžinierka Vyletelová nebola pozvaná na rokovanie tohto výboru. Ľudia, ktorí ani nebývajú v tej časti, rozhodli o tom, že áno, môže sa to sprevádzkovať. Tu isté zopakoval pán Sova i 1. decembra na stretnutí občanov Holého ulice s členmi, poslancami za mestský výbor číslo 7 a primátorom mesta rokovacej sály mestského zastupiteľstva. Taktiež týždenník My pre Záhorie v číslo 47 internetová televízia Región uverejnili vyjadrenie pána Sovu, že nebol pozvaný na zasadnutie mestského výboru číslo 7. Tiež na facebookovej stránke Novej Senice bola zverejnená tá istá informácia. I s dodatkom, že som sa 24. novembra nezúčastnil zasadnutia mestského zastupiteľstva. Takže, až si pozriete, požiadal som pána technika o zverejnenie prezenčnej listiny z minulého zastupiteľstva, kde je teda jasný môj podpis. Takže všetci, čo sú tam podpísaní, aj tí, čo ste tu pravidelne v podstate účastní, musíte dosvedčiť, že som sa zastupiteľstva zúčastnil. Čiže odpoveď pre písateľa na facebookovú stránku do Novej Senice tým, čo sa páčil tento príspevok, je, že písateľ klamal a on a jeho priatelia asi ani nesledujú záznamy na televíznej obrazovke TV Sen, inak by museli asi vidieť i počuť môj komentár k správe o výsledkoch výchovno-vzdelávacích výsledkoch škôl za školský rok 2010-2011. Okrem toho môj príspevok je istote zapísaný i v zápisnici z daného zastupiteľstva. Čiže bol som 24. novembra na mestskom zastupiteľstve, avšak nie dokonca. O 16.30 som musel odísť, lebo sme ako senickí heligonkári už dávnejšie mali stanovený alebo slúbené hranie v kúpeloch Smrdáky. Vtedy sme ešte ako kapela nemohli vedieť, že v tom istom termíne bude i mestské zastupiteľstvo. A o svojom skoršom odchode z mestského zastupiteľstva som pred začatím mestského zastupiteľstva informoval pána primátora a vôbec som neohrozil chod a hlasovanie mestského zastupiteľstva. Chcel by som požiadať pána technika o druhý obrázok. Na ňom vidíte fotokópiu odoslania e-mailovej pozvánky zo dňa 27.10. Potom požiadam i ďalší obrázok i s textom. Členom mestského výboru číslo 7, teda tým, ktorí majú e-mailové adresy. Môžete na nej vidieť, že pozvánka išla, až sa to dá vrátiť na obrázok číslo 2, medzi iným i pánovi poslancovi Sovovi, tiež pani poslankyni Vyletelovej, čo len potvrdzuje to, čo som povedal na zhromaždení s občanmi z Holého ulice zo dňa 1. decembra, ktoré volal teda pán primátor. Na tomto stretnutí som jasne pánovi Sovi, pani Vyletelovej pred občanmi povedal, že nemám dôvod ani žiaden nepoznám, prečo by som ich dvoch nemal pozývať na zasadnutia mestského výboru číslo 7. A dokonca som na tomto stretnutí pred zhromaždenými občanmi sa aj pána Sovu pýtal, či adresa, na ktorú im zasielam pozvánky, je správna. Správnosť e-mailových adres potvrdili. Pán Sova na minulom zastupiteľstve tiež povedal, citujem, zdá sa mi to fakt čudné, že my dvaja sme nedostali pozvánku, ktorý tam bývame, to je veľmi zvláštne, že pán Grimm má nás aj mail, aj telefón, všetko inokedy vie zavolať a teraz nie, takže je to veľmi zvláštne. Pani inžinierka Vyletelová dodala, to bol zámer. Žiadny zámer, opakujem v tom, nikdy nebol. Nevidím dôvod, prečo by som vás do fakt nemal pozývať na mestské zastupiteľstvo, na zasadnutie mestského výboru číslo 7. Pán Sova, citujem ďalej, povedal na minulom zastupiteľstve ešte jednu zaujímavú vetu. Človek, ktorý býva na Janka Krála na Štefánikovej, asi mu to môže byť srdečne jedno, ako rozhodne. Touto vetou podľa mňa urazil 7 členov mestského výboru číslo 7, ktorí bývajú práve v lokalite 11 členného výboru.
Myslím si, že ani jednému nie je jedno, ako ľudia žijú v tomto obvode, o čom svedčí i aktívna účasť členov mestského výboru na zasadnutiach číslo 7. Pán Huta, ktorý má na zastupiteľstve, alebo pán Huta, ktorý má pracovné náplni činnosť mestských výborov, mi musí dať za pravdu, že na každom zastupiteľstve podávam písomné interpelácie, požiadavky od členov nášho mestského výboru a že osobne si myslím, že patríme k najaktívnejším mestským výborom. To tak. V podstate som prekvapený, že pán Sova si ani prácu členov nášho vlastného výboru doteraz ešte nevšimol. Ale čo sme si všimli my, ostatní členovia výboru? Bez toho, aby nás pán Sova informoval, podáva v mene občanov petície. Prečo nás všetkých členov výboru mestského výboru číslo 7 nepozýva na tieto schôdzky s občanmi, keď debatujú, respektíve pripravujú petície, ako nesúhlasia s postupom mesta? My sa to dozvedáme o všetkom až na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Kto tu teda koho obchádza? A možno, keby sme boli pozývaní, možno by sme viacej prenikli do tej problematiky a možno by sme niečo aj vymysleli, ale hovorím, takto sa to dozvedám ako hotovú vec. Vzhľadom k tomu, že pani poslankyňa vyletela im pán poslanec Sova občanov mesta Senica, najmä mestskému obvodu číslo 7 na Holého ulici, podali nepravdivú informáciu o zasielaní pozvánky na zasadnutie mestského výboru číslo 7, žiadam od nich verejné ospravedlnenie voči mojej osobe, všade tam, kde ma krihu ohovorili. Teda týždenník My, Pre Záhorie, TVSN, TV Region na facebookovej stránke Nová Senica. Súčasne ich žiadam o riadne písomné dokumentované ospravedlnenie voči mojej osobe u voličov mestského obvodu číslo 7. A to formou písomného letáčika, ktorý dostane každý občan Holého ulice do svojej poštovej schránky. Ak sa toto neuskutoční do konca roka, tohto 2011, budem postupovať v súlade s platnou legislatívou o ochrane dobrého mena mojej osoby a poslanca mestského zastupiteľstva. Poprosím ešte o ten obrázok, ten číslo 1. Čiže pozvánky na zasadnutie mestského výboru číslo 7 na deň 2. novembra 2011 ako predseda mestského výboru číslo 7 odoslal 27. oktobra o 22.06. Čiže 5 dní pred zasadnutím výboru i pani poslankyni Vyletilovej i pánovi poslancovi Focovovi. Prečo neprišli na rokovanie mestského výboru číslo 7 s pánom primátorom? To musia vysvetliť oni svojim voličom, a nehľadať rôzne vykonštruované zdôvodnenia svojej neúčasti. My sme dokonca na nich ešte čakali. Nezačali sme ani presne na čas o 15. hodine. Zasadnutia sa zúčastnilo, poprosím, to je obrázok, myslím, číslo 4, 7 členov mestského výboru, číslo 7, čiže bol uznášaný a schopný z 11. A v tom prípade i mestský úrad a jeho zamestnanci postupovali ohľadom riešenia Holého ulice a prekážky na miestnej komunikácii v súlade s platnou legislatívou. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči pán Sova. Som tu, máte tú stránku, kde boli tie adresy naspäť zväčšiť. Pán Green, keby som tú pozvánku dostal, nevidím dôvod, prečo by som tam neišiel, pretože sa to týkalo mňa osobne. To je prvá vec. Druhá vec, moja adresa není Roman Sova, ale Sova Roman. To znamená, že tú pozvánku som dostať nemohol. A čudujem sa, že ste to napísal v takejto forme, keď ja som od vás pozvánky už dostal na správnu adresu Sova Roman. Takže sa vám to muselo vrátiť, že to nebolo doručené. To je prvá vec. A druhá adresa Vyletilová Lub, neexistuje tiež. To je Vyletilová Lubica. Takže môžete tvrdiť, koľko chcete, že tie pozvánky tam prišli, tie pozvánky jednoducho neprišli. Čo sa týka toho vyjadrenia, že zavádzame mestský výbor, stretnutie s mestským výborom tu bolo kompletné v tejto miestnosti, ešte dávnejšie, vypočuli si názor ľudí. Takže zasa nemáte pravdu v tom, zasa je tu nejaký problém. Ja iba toľko. Viac tomu nebudem. Stále ja tvrdím na tom, čo som povedal, pozvánky neprišli. Pokiaľ s tým má niekto strašný problém, bohužiaľ má pravdu, ale teda ja mám pravdu. Ďakujem.
na túto tému, to by som chcel, ešte, nech sa páči, ešte ty si bol. Aby si skontroloval, pokiaľ má ešte adresári, v prvom pol roku tie naše adresy boli správne a chodili mi všetky pošty a zápisnice. Takže neviem, kde ste zobrali tieto adresy. Aj mestský úrad, aj pán Huta, keď mi naposledy posielal. Ja mám len tú jednu správnu adresu a ako, čo si mám o tom myslieť? Už nebudem to komentovať nejako, áno? Tieto adresy, čo mám. Ja som na to hodil pravým kopírovať a presne som to skopíroval. Dobre, ďakujem. Potom vy ste dali zlé adresy e-mailové. Nemám čo k tomu viac povedať. Tu by som chcel k tomu dodať, že my sme naozaj reagovali po zastupiteľstve hneď promptne. To musíte uznať všetci, že sme zvolali občanov, zvolili sme výbor celý. Pán predseda občianskeho výboru bol prítomný, bolo to už aj povedané pani prednostkou. Sme si vypočuli a musím povedať, že teraz sa to dostane do odbornej roviny. To znamená, my sme dohodnutí s dopravným inšpektorátom na stretnutí. Takisto náš odborný úrad, ktorý proste má prenesený výkon štátnej správy v tomto, bude rokovať a musíme nájsť právny stav. A právnemu stavu sa budeme musieť podriadiť. Urobíme ďalšie ešte rokovania. Chcel by som to stihnúť, aby sme mali aspoň výsledok ešte tento kalendárny rok, o ktorom budete vlastne informovaní, ako sme postupovali, ale môžem vám ako my budeme musieť, počiarkujem, postupovať v zmysle zákona. Ako už bude rozhodnuté, či sa to bude niekomu páčiť, nepáčiť, zákon ako v tomto prípade nepustí. Nech sa páči. Pán Grim, prosím vás, ja sa vás mám pýtať, keď idem organizovať nejakú petíciu, že či ju môžem spraviť. Nehnevajte sa, ale to je úplne smiešné. To je všetko, vás vôbec tak nestal môj prejav. Dobre, ďakujem. Ja tomu mestskému výboru predsedám aj tomu obvodu, to znamená, že nielen ja, ale všetci tam máme byť pozývaní. Nekrúte hlavou, jak vždycky, zase ste si to vymysleli výborne, takže ja vám hovorím, že keď sme všetci členovia, tak tam všetci máme byť. A vy to pravidelne ignorujete. Aj zasadnutia. Dobre, ďakujem. Myslím, že diskusiu môžeme ukončiť dneska.